Ty si pekne apetovaná. Ešte čo povedz? Ešte povedz, no. Máš svojho feťaka. Hej? To není feťak, vieš? Dokážu, že je feťak. Potom sa môžeme o niečom baviť. Zas nás prenasleduje. Má na krku trestné oznámenie za ubliženie na zdraví. To, že pôjde dovnútra, ho absolútne očividne nezaujíma. Si pekne apetovaná. No, ešte niečo povedz Čo ti, povedz Fetka. ešte? Ešte povedz mi niečo. Hovor, Ľudne. Fetka. Hovor. Ešte si povedz. Nasleduje zastávka. No, a No. teraz sme dala na políciu. Bulharská. Prenasleduješ. No. Ešte niečo povedz, Fetka. Do smyčka. Bulharská. Bude feťačku, čo vymýšľa teplé ohľadiny, na černo cestuje. Dobrý deň, Mecerušova pri telefóne. Ja chcem nahlásiť Roberta Černianského, opäť nás prenasleduje, respektíve mňa. Je voči nemu podané trestné oznámenie za ubliženie na zdraví, keďže napadol môjho priateľa a je v spise aj napísané to, že nás nebezpečne prenasleduje, respektíve má tam nebezpečné prenasledovanie a opäť ma prenasleduje. Ešte niečo vymýšľa, nikto... Do toho si ma Nasleduje natáča. zastávka. Spoločenská. Natáča si ma, proste uráža ma to, že som štietka, kurva a tak ďalej. Stojí tu predo mnou. Prosím? Áno, v autobuse sme, v 60-ke. Ja som v 60-ke, on je tu so mnou v 60-ke v autobuse, pretože ja som nastúpila na autobus a on ma prenasleduje proste. Ľudia prenasleduje, aspoň nevymýšľaj. Voči nemu je vedené trestné oznámenie za ubliženie na zdraví. Spoločenská. No ja som bola na zastávke na rádiovej, ja som čakala na autobus na 60-ku. On sa tam proste zjavil, lebo proste vystúpil z 65-ky, ktorá išla skôr ako 60-ka. Prosím? Robert Černiansky. Nasleduje zastávka. Prosím? Černiansky. Černiansky. Hej, máš tak jebnuté priezvisko, že dokonca ani policajti ho Ty si jebnutá, prefetovaná škurva. Nadáva mi tu, že som vyfetovaná štietka a tak ďalej a tak ďalej. Hanácka. Teraz stojí natáča si ma urážam a hovorím, že vraj som vyfetovaná štietka, že som kurva a tak ďalej. Tak je to Teraz si momentálne nedovolí nič, lebo ja stojím akorát pred, akože v predných dverách, hneď vedľa vodiča som. Prosím? Autobus smeruje na Rajsku. Ja vystupujem na Rajskej, bohužiaľ, až tam ďaleko. Tam ideš A je možné, že tam pôjdeš za mnou, pretože je to schopný, už to urobil nieraz. Áno. Áno. Nasleduje zastávka. Slovenská. Prosím? Cca za 15 minút.
No, pošlite prosím vás hliadku, pretože ja mám záujem o to podať trestné oznámenie za nebezpečné prenasledovanie. A mám plus ešte ďalšie proste rôzne videá, ktoré on dáva na internet a proste nemá právo ma dávať na internet, nemá právo zverejňovať ma proste na internet, pokiaľ si to ja neželám a píše tam proste u nás urážky, nepravdivé informácie proste a tak ďalej. Ja mám všetky linky zo všetkých videí, mám proste aj vytlačené, takže na papieri, takže kľudne to aj môžem priniesť. Hej, na Rajskej. Áno, na Rajskej. Pri nemocnici svätého Michala. Slovenska. No tak po novom je to Rajská, tam sa volá tá zastávka, neviem ako sa volá po starom, takže je to možné, že Cintorínska. Nasleduje zastávka. Next stop. Viecké centrum. Momentálne iba sedí predo mnou a natáča si ma. Hej, zatiaľ nič. Dobre. Dobre, dobre, v poriadku. Ďakujem. Ďakujem, David. Až po tebe. Viecké Reflektovaná centrum. kurva. Chudák, nevie, čo ma čaká. Čo vás čaká v tom aute? Čo celá čo teba dynamika čaká? vás nemá rada. Počkaj, čo teba čaká. Hej, tvoj Peťak má rozneté zubov, Hej, čo? hej, hej. Ktorých nemá. Čau, Peťka. Ahoj, Peťka. Pozdravuj tvojho oného Peťaka maďarského. Čo vyskakuje do druhých. Kým nebudeš na vozíku, povedz.